V sobotu 11. novembra ovládla Holíč sviatočná atmosféra. Mesto privítalo návštevníkov už 17. ročníka Martinského jarmoku. Na námestí Mieru a v prilahlých uliciach si svoje stánky rozložili predajcovia zo Slovenska, Českej republiky, Poľska a Maďarska. Vo viac ako 300 stánkoch ponúkli pestrú paletu bežného jarmočného sortimentu. Nechýbali ľudoví remeselníci a predajcovia s výrobkami, ktoré návštevníkom pripomenuli blížiace sa vianočné sviatky. Dávne tradície, pesničky, kroje i ľudové jedlá oživili i tohto roku členovia folklórneho súboru Valša a ich hostia z detského folklórneho súboru Juránek. V dobrej nálade, trocha v inom hudobnom štýle, prispela svojimi pesničkami populárna skupina Black and White. Jarmočnú ponuku už neodmysliteľne obohatili domácimi pečenými klobásami zo srbskej Vojvodiny naši partneri z Hložian. Patril k ním aj novozvolený predseda miestneho spoločenstva Pavel Žembery, ktorého sme na Martinskom jarmoku privítali poprvýkrát. Tu Holiči som už niekoľkokrát, ale na Martinskom jarmoku prvýkrát. Prezentujeme vám aj našu dolnozemskú slovenskú klobásu. Možno ste si aj ochutnali. A znamená, prešiel som aj cez celý ten jarmok. Môžem povedať, že také isto tradične aj u nás dolu sa održiavajú. Máte pozdravy a nepretrhneme túto našu tradíciu, znamená s našou bratskou holičskou zemou. Tak. Mať pozdravy aj od predošlej vlády, znamená aj Jana Bohuša, aj ich spolupracovníkov. Aj vďaka príjemnému jesennému počasiu sa tohtoročný jarmok tešil mimoriadnemu záujmu návštevníkov z Holíča i širokého okolia. Mám radosť, že sa to počasie oproti minulému roku zlepšilo, aj keď som si dneska v pravde, alebo v tej nedelnej prílohe pravdy pozeral pranostiku, že keď na Martina slnečno býva, človeče, čakaj tuhú a dlhú zimu. Takže sme zvedaví, či sa táto pranostika opäť potvrdí. A čo sa týka dnešného jarmoku, myslím si, jedna z rekordných účastí, báječná atmosféra. Som rád, že opäť prišli naši priatelia z partnerských Hložian a že robia tie pomyslné, alebo nie pomyslné, ale tie známe pikantné klobásy. Šóra je rada na ne veľmi dlhá a aj tí naši folkloristi, či už je to Zozušky z Válše, alebo pozvaní hostia, myslím si, že robia dobrú atmosféru tomuto holickému jarmoku. Takže mám radosť, že ľudia sa bavia a že sú ich tu ozaj tisícky, nie že stovky, ale tisícky. Takže z toho mám radosť. K obohateniu jarmočného podujatia prispela cukrárenskými výrobkami, ochutnávkou zabíjačkových špecialít či zverinového guláša jedna z holíckych stredných odborných škôl. A keďže v Holíči boli aj hody, pre tých najmenších boli pripravené kolotoče a ďalšie zábavné atrakcie, vrátane ukážok sokoliarov. Pri príležitosti jarmoku oddelenie kultúry a športu pripravilo v Mestskom múzeu a galérii v budove Fajansy výstavu nazvanú Zo zbierok Holíckeho múzea. Záujemcovia si ju môžu prísť prezrieť zdarma ešte do 24. novembra. Súčasťou jarmočného podujatia bol slávnostný hodový obed. Pozvanie predstaviteľov mesta prijali poslanci mestského zastupiteľstva, zástupcovia cirkvi pôsobiacich v Holíči, ako aj starosta partnerského mestečka Hložany.